Moravčíka máme na lopatkách. Čau Vlado. Čaute, čaute. Tak čo ťa to čaká za zápas? No tak čaká ma ďalší svetový titul vo federácii M-Fusion, kde v podstate ešte tento pás nedržím, takže snažím sa všetko robiť preto, aby som získal tento titul. No, ťažký zápas, zase 5-kolový, super z Maroka, takže myslím si, že sa bude sa na čo pozerať. Prípravu si tentokrát zvolil takú jemnejšiu, vylijuješ, oddychuješ, čiže dobrá príprava bude? A presne tak stretching je dôležitý, hlavne aby sa človek nezranil pri ťažkých fázach tréningových. Bol som v podstate v Thajsku na kempe 3 týždňov, teraz som sa vrátil minulý týždeň a už to len doľaďujem u seba doma, takže super. Aký super ťa čaká? Super je z Maroka, v podstate on boxuje v Holandsku, tam sa aj pripravuje na to. Idem vlastne vo váhovej kategórii do 80 kg, takže zase o niečo viac. No a uvidíme, no. Cítim sa fajn, takže vyzerá to celkom dobre. Keď sme sem prišli, mali sme možnosť vidieť posledný tvoj nejaký cvik tréningový, kedy ťa tréner, asistent musel držať, keď si boxoval do toho mechu. Čiže na zápase ťa tiež bude musieť niekto držať? No tak samozrejme, treba to tam naštelovať, aby som bol pripravený fakt na ten zápas 100%, aj psychicky, aj fyzicky, takže táto guma je veľmi dobrá na to, aby ťa niekto držal a presne ťažko na cvičisko, ľahko na boisko, takže ideme do toho. A tu máme možnosť vidieť tvojho trénera? Tak môžeme sa opýtať aj trénera, že ako je Vlado pripravený? Ja môžem povedať, že Vlado je určite pripravený maximálne ako môže byť. Dal do toho všetko, či už doma, či v zahraničí, Thajsku. A hlavne tu v gyme nechal veľa potu, ako môžete vidieť. Aký je Vlado? Chce sa mu ešte stále, lebo robí to už dlhé roky. Vidím, že už možno aj musí sa premáhať, ale asi ho to stále baví. Tak keby som Vlada nepoznal, tak by som povedal, že má 28 rokov a ešte má pred sebou zo pár zápasov úspešných. A dúfame, že tá vitrína tých opaskov sa ešte vyplní. Pár kusov. No počkaj Vlado, a ty nemáš 28 rokov, ty máš menej ako 28 rokov, nie? No jasne, ja sa aj tak cítim na 25. Tvoj super má koľko? No tiež to je nejaký 30-tník, ale neviem presne, asi 32, 33, takže troška ma musí dobehnúť ešte. Máš nejakú špeciálnu taktiku na neho? No tak nejakú špeciálnu taktiku, určite niečo sme si povedali, že čo by na ňom mohlo platiť, aj čomu sa vyvarovať hlavne. Je o pár centimetrov vyšší, takže budem si musieť dať na niečo pozor samozrejme. A hlavne by sme to chceli stávať na takých tých thajských pravidlách, také dlhšie klinče, s ním veľa klinčovať, lebo predsa tí Holanďania, oni veľa neklinčujú, takže hlavne to ťahá cez tie klinče a cez tie kopy. Stretol si sa už s ním niekedy? Ešte sme spolu nezápasili, videl som ho, mám ho napozeraného, troška poznám ho, samozrejme je to kvalitný borec, patrí ha tam do nejakej, ja neviem, prvej desiatky nejakých tých bojovníkov z K1, takže ho poznám. Ono, pripraviť sa dá na to takticky, ale už v tom zápase potom sa všetko ukáže, že čo tam bude platiť, čo nie, dostanete prvú ránu, veľakrát tá taktika ujde úplne niekde bokom, takže uvidíme už v zápase. Možno by si mohol vyskúšať mu dať jednu ranu na nos, vieš, sa mu zaslzia oči a máš to vyhrané. Áno, lenže v tých rukaviciach je to troška ťažšie, takže mám prichystané nejaké tajné grify, takže určite niečo na ňo vytiahnem. Tak ja dúfam, že tvoj super na prvé stretnutie s tebou nezabudne, alebo lepšie povedané, ak si nebude pamätať, len dobre pre teba. Držím ti palce, nech sa darí. Ďakujem, ahojte, čaute.